hrdinov dnešných dní, superhrdinom moderného tisícročia. Žijem v stále meniacom sa svete plnom utrpenia, kde hodnota človeka sa meria tým, čím viac sa prispôsobí dobe, v ktorej žije. Existujem vo svojom svete, stále meniacom sa, plnom starých hodnot. Žijem v tieni velikánov, tých mojich hrdinov, ktorí mi ukazovali, ako žiť v tomto pretechnizovanom svete. Sami vo svojich predstavách žili v utopiách, aby unikli tej dobe, v ktorej žili. Aby sa sami prispôsobili životu na prelome storočí. A aspoň tak unikli na chvíľu svojim vnútorným démonom. Prispôsobovali sa, aby unikli dennej bolesti z odlúčenia od reálneho sveta. Tým, že písali o svojom vnútri, zmučenom bolesťou života. Pretože život bolí, ale všetci žijeme v spoločenskej pretvárke úspešnosti, ktorá nám zakazuje niečo také vyjadriť. Som vidiaci medzi hluchými a hluchý medzi vidiacimi. Som pozorovateľ zmien sveta svetla, na ktorý pomaly padá tma. Tam, na pokraji večnosti môjho sveta, uväznený v ulite svojich predstav. Tam som a snívam večný sen o tej dobe, v čase môjho detstva. Tam som opäť mladý, plný ideálov mladosti. Netuším o dobe, ktorá sa pomaly približuje ako dravec za svojou korisťou. Ľudia sa zmenili, prispôsobili sa dobe. Sledujem a porovnávam ten starý svet s tým novým, zmeneným. Na nepoznanie mojim predstavám z mladosti. Som stále to dieťa, naivné a hlúpe. Teraz len porovnávam, keď mám ešte s čím porovnávať. Stále vidím ten dávno zaniknutý svet pred mojimi očami, plnými naivity a detských predstav. Vidím ten svet budúcnosti, prispôsobený mojej minulosti. To mi nikto nezoberie. Preto sa prispôsobuje dobe, aby som uchoval moju predstavu minulosti, prekrývajúcu sa s víziou budúcnosti.